odber. Čaute, ja vás vítam u druhého môjho videa na hru Slenderman. Je tu pri mne Roman, Martin, Paťo a Mišo. Čuste. A ja som Čaute, Ago Aši. 555. Čaute, Marance. Takže... Všetci nechcem! ideme hrať, ten buzeron, kde je ten buzeron? No, takže... Ideme mu pofajčiť. Teplari. Smrbí ma piča. Smrbí ma... Nie, ty si pokojný. Smrbí ma piča, jak z domu pred kanálom. Čo to robím? Používajte nový Silly Bank, Vitamin. To vám pomôže. Pervol. Moja žena si s ním plácha piču z celé roky. Pervol. Baniš, škvrt, až ty než sa zbavíš. No, takto vám poviem jednu básničku, akože ja sa za to nehambím, ako len dobre spievať, tak ma počúvajte. A ideme na to. Eci pane Ivane, se podívej na mne, šaty mám vyšívané. A čo celé jedvabné, to som byl ja Martin a Roman. Kokota konského do piči. Ty, tvoja mater smrdí jak rič, kurva. Poznáte Ivana, volá sa Smedný mních a fenomén. Viete prečo smrdia nohy? Lebo raz to odrite. To je pravda. Raz sa pochcal, keď sme mali s ním telesnú a holi si nohy. Raz ho žiaci načapali na hajzloch. Ti si šparali. To je náš Ivan. Smera, si nás chodí so spolužiakom kokota. A kde fakt nič neviem. Ani nič. Pozor, čo sa, alebo umriem. Kurva, môžem povedať. Ani ne. No, Matej, to je taký náš fenomén. Chodí do 8A. On je trošku taký vytretý, ale on za to nemôže. Zrazilo ho auto. Potom išla za ním aj jeho babka Irena, ktoré jebnul kameň do hlavy. A tak skončil ich príbeh, ktorý sa začal, tak aj skončil. A potom si vyhonili a žili šťastie až do smrti a teraz má 13 rokov, tam ešte čas. Včera doma na posteli jebal koko uprostred celý. Hejteri sú v piči, ja zarabám ešte viac! Hodím si kokodine, že? Hej, ten strom sa hýbe. Ty kokso, to je keby pichalo, že? Dívej, ešte tu A fakt sa také. hýbe? Však hýbe sa. Hej, vieš čo? Ja toto prídem. Ja príjem a tu dám akože takú ešte piču, akože vieš do obrázku. A akože, aha, to dá príde dobre. Všetci nechce Flendersi! Hej, ale ten Slenderman, on to fakt není. Že Slenderman. Superman. Šem si prdnul, nevadí, ale život ide ďalej, akože to sa tak nebere. Hej, to je on, vidíš. A pieno! Viete, že Matej hráva futbal, ale nemá nohy? Má Call of Duty, ulici zašité. Nedalo pomôcť. Warfare 3. Že teraz vyšla taká nová hra, sa chcem spýtať, či ste už hrali GTA 1. To je taká hra, to sa nedá porovnať s žiadnymi hrami. GTA 5 má horšiu grafiku. Ten fenomén to ale už nikde není, ty kokso, kde je ten fenomén? Chod nájsť ten hajzľový papírus a tam ho možno nájdeš. Už mám jeden. Přidej, Karle, přidej! A kurva, Boli potem ma tepera čaká doma. pred domom s traktorom. Čem si kúpil traktor, vieš ako?
Teraz idem porať čosika, nevadí, že zima, to akože sviek odhrňam, ja musím ísť orať. To je moja životná práca, som síce mám 15 rokov, budem mať, ale musím si zarábať na svoje živobytie, lebo ma 1 na 4 je bozo. A viete, tak to chodí. Dúfam, že sa vám toto ináč video ľúbi, a že ho olajkujete a dáte mi odber. Hej, zase, tu je fenomén, fenomén tu je. Otočaj, či tam je ešte? Či ho uvidíš aspoň? Doľava. Je tu desi, je tu teda. Otočaj. Ja nechcem tak zavčasu zomrieť. Otočaj. Ja otáčam sa, lebo on ma zežere za mnou. Fenomén. Som si kúpil nový telefón, teraz to ide do mody, Nokia 3310. To tank po tým prešiel a to ani displej sa nepoškrabal. To padlo mi to z 12. poschodia, akože trošku sa kryt odrel, no to nemôžem povedať, že sa to nič nestalo. Kryt sa trochu odrel. Dotykovka mi len trošku spadla na zem, ned rozjebaná celá nášrosť do piče. Otoč sa, tam je silík za tebu. Zase tu. Ja do ňoho skočím, jak už ešte rozumiem. Není tu cylinder. Otoč sa, úplne do... Není tu už drvo. Ticho, to je Máte. Piče! Kurva! Je to rád, ešte o to sa rýchlo! Pravi, koľko vidíš kudamu, koľko vidíš kudamu, ty mu sa rád! Už si ušiel. Choď čo najďalej. Zapni. My sme to Slepá prežili. očička. Slenderman nemá oči. Počkaj, ja sa musím tam otočiť, kde nevidím, musím mať slepé oči. Aj keď ťa vidí. Hej, ale teraz som bol tu. Trošku aj doľakám. Všetci potravili iba To trošku. natáča?